Ako dosiahnuť svoje ciele, ktoré sme si v januári dali? Dnešný live streaming bude viac taký, že motivačný by som to nazvala, alebo ani nie motivačný, skôr taký, že konkrétne kroky. Poďme na to, aby sme to zmákli, pretože máme tu pomaličky koniec augusta, veľa z nás v lete vypína, aj keď verím tomu, že nie je to moc na vypnutie, keď máte deti, prázdniny a potrebujete všetko skombinovať. Ale väčšina z nás v lete sa nevenuje tomu biznisu tak intenzívne, ako by sme mohli, a preto je tu dnešný live streaming, aby ste sa zase trochu nakopli, namotivovali a išli si za svojimi cieľami. Pretože veľa ľudí si dáva v januári nejaké predsavzatia, nejaké ciele, čo by chceli tento rok stihnúť, a moja otázka je, ako ďaleko už si? Koľko cieľov si už splnila? Koľko vecí si už stihla? A ak náhodou je tam ešte možno aj väčšia časť je ešte otvorená, tak nezúfaj. Prvé čo, napíš si na papier, čo ešte chceš stihnúť. Pretože veľa z nás už to bere tak, ale za chvíľu tu máme koniec roka a čo však takto posunieme na ďalší rok. Nerob toto. Toto je najhoršie, čo môžeš robiť, lebo takto odkladáš svoje sny a svoje ciele do budúcna, na neskôr. A ono naozaj, ak je to možno teraz príde také, že Ježiš, ešte bude s tým veľa roboty, kým to zvládnem, kým to spravím, kým to stihnem, ale spíš si na papier, čo naozaj chceš. Pozri si ten papierik, kde si prijala niečo, kde si dala tie novoročné predsavzatia, tie novoročné ciele. Pozri si, čo z toho si už stihla, sprav si ako keby takú rekapituláciu sama pre seba a spíš si to podľa priorít. Čo ti je také najdôležitejšie? Čo by ťa najviac potešilo tento rok stihnúť, tento rok dosiahnuť, tento rok mať. A to si daj ako úplne najdôležitejšie a potom si to rozpíš do krokov. Čo musíš preto spraviť? Ja viem, že niekedy vám možno tieto moje teoretické veci prídu také možno až nereálne, možno komplikované, možno, že bože, ako to mám robiť, ale naozaj zober si ten čas, sadni si. Pretože keď si sadneš, zoberieš ten papier a pero do ruky a začneš písať, tak si zrazu začnú chodiť tie myšlienky. Ako to máš spraviť? Je to úplne niečo iné, ako keď my len rozmýšľame, že čo robiť, je úplne niečo iné, ako keď to začneme robiť. Tak preto si zober tento papier do ruky, spíš si, čo chceš a pustíš sa do toho. Možno poznáš môj program, robím to vždy na začiatku roka, volá sa to Business Mentoring a je to program, kde za 12 týždňov stihneme to, čo plánujeme na 12 mesiacov. Tým chcem len povedať, že je naozaj všetko možné. My máme ešte september, október, november, december, 4 mesiace do konca roka, to je viac ako 12 týždňov a preto ty môžeš stihnúť úplne všetko. Aj to, čo si naplánovala na celý rok. Naozaj treba mať tie len, nazvime to, strategické kroky, ktoré ty si k tým prioritám napíšeš a podľa nich pôjdeš. Keď chceš, ja neviem, poďme na seba, hej? Budem hovoriť teraz o sebe, aby ste vedeli, ako to funguje, ako to ja aplikujem, ako to robím. Chcem spustiť teraz nový program, ktorý je určený pre lifestylistky. Bude to jeden väčší, viac obnostnejší program, ktorý zahrňa kompletne od A, od toho, ako začať byť lifestylistkou, až po to, ako zarábať a mať úspešný lash salon. Takže naozaj sú to aj také biznisové, marketingové, strategické kroky, všetky informácie k myhalnicám, takže taký mix, hej. Takže čo prvé som spravila? Prvé som si spísala, čo všetko chcem, aby mal tento program v sebe, čo všetko chcem, aby obsahoval, čo všetko bolo na tej mojej ceste dôležité, hej, že čo mne veľmi pomohlo, pretože rozprávať, ja neviem, že rozprávať, že ja neviem, musíš lepiť myhalnice, dávaj si na to pozor, je úplne niečo iné, ako keď ti poviem, keď lepíš myhalnicu, potrebuješ nalepiť takto a takto. Hej, že dám konkrétne. A preto som rozmýšľala nad tým, čo mne v tom živote pomohlo. Čo mne pomohlo v tom, že som si dokázala vypýtať 200-250 eur za myhalnice, že proste doplňovačku som nerobila pod 100 eur. Hej. To je hrozne veľa peňazí. Ale na druhej strane, ako je to možné, že to niekto dosiahne? Ako je možné, že keď tam tá druhá bere 30, 40, 50, ako je možné, že ty bereš 100, 200, hej? Takže som rozmýšľala nad tým, čo všetko mne pomohlo a čo som musela spraviť preto, aby som toto dosiahla. Tento celý program to bude obsahovať, takže som si spísala, čo bude obsahovať program. Teraz som si spísala, kto to bude potrebovať, hej, že proste, ktoré ženy to budú potrebovať. To môžete aj vy u vás aplikovať. Chcem prísť s novou procedúrou, kto potrebuje túto novú procedúru v salóne, hej. Takže len si to prehoďte do svojho.
Potom mám teraz na zozname nakontaktovať lifestylistky, takže ak náhodou počúvaš asi lifestylistka, určite sa mi ozvi, ak potrebuješ pomôcť, pretože ma zaujímajú vaše momentálne problémy. Vaše problémy, čo riešite, čo vás trápi, prečo to není ešte tak, ako to je, pretože ja vidím naozaj koľkokrát na internete suprovú robotu a potom vidím aj zlú robotu a teraz tie suprové sa nedokážu tak dobre predať, ako tie nesuprové. A ja sa tak normálne zamýšľam nad tým, že bože, prečo je to takto, hej? Takže potrebujem nakontaktovať lifestylistky a porozprávať sa s nimi, čo ich trápi, v čom im viem pomôcť. To je ďalšia vec. Našla som si markeťáka, ktorý mi vlastne pomôže to všetko pripraviť, dať to také moje osnovy. Moja programátorka už je zabehnutá, už vie, že sa ide niečo robiť, hej. Takže mám rozdelené kroky, ako to idem robiť. Teraz to budem robiť ešte finančný plán, cenovú analýzu a tak ďalej, hej. Že to sú také veci, ktoré tam potrebujem, aby som to vedela pripraviť. A toto isté musíte vyrobiť. Keď máte salón, hej, chcete prísť novou procedúrou, potrebujete vedieť, komu ju idete ponúkať, pretože kto ju bude potrebovať. Potom, prečo ten človek by mal prísť, zistíte si nejakú tú cenovú situáciu, že za koľko to môžete ponúkať, koľko si môžete za to vypýtať. Potom si možno nájdete, ako to prezentovať, hej, to je môj marketing, ako to prezentovať, ako to dať vonku, aby to tí ľudia pochopili, teda najprv dať vonku cez marketing, aby to tí ľudia videli a potom ako to odkomunikovať, aby to tí ľudia pochopili. A toto sú veci, ktoré vy si viete sami naplánovať. A keď takto pôjdete s tými vašimi cieľami, snami a tými naozaj, tými túžbami, ktoré ste si dali v januári tohto roku, alebo možno koncom minulého roku, že toto by ste chceli tento rok dosiahnuť, tak takto postupne, krok za krokom sa vám to podarí dosiahnuť. Niekedy sa to možno ľahšie počúva a možno je to také, že naozaj v tomto momente, ak chcete niečo dosiahnuť, musíte preto niečo urobiť. To znamená, možno musíte vstať každý deň o 15 minút skôr, aby ste za tých 15 minút niečo stihli. Možno potrebujete začať meditovať, ja neviem, možno potrebujete začať športovať, aby sa vám vyprázdnila hlava. Mne to napríklad veľmi pomáha, keď mi ide veľa myšlienok, hej, keď je toho veľa, potrebujem vypadnúť z toho chaosu a mať aspoň 10 minút pre seba kľudu. A to sú také malé kroky, také naozaj mini stepy, ktoré vy môžete spraviť vo svojom živote a vďaka týmto mini kročkom sa zrazu začnú diať tie väčšie veci. Zrazu to začne byť, že wow, že sa mi darí. Zrazu je to také, že super, že to funguje, že to ide. Možno je to náhoda, hej? Takže naozaj toto sú tie veci, ktoré vám veľmi pomôžu a preto, ak vám môžem odporúčiť a zo srdca naozaj odporúčiť každej z vás, či už sa poznáme alebo nie, sadnite si tento týždeň ešte. Zoberte si pero a papier. Spíšte si, čo chcete získať, alebo mať, alebo dosiahnuť tento rok ešte. Dajte si to do priorít. 1., 2., 3., 4., 5. a začnite prvú analyzovať. Čo musíte všetko spraviť preto, aby ste tú prvú prioritu dosiahli. A takto to naozaj dosiahnete. Máte 4 mesiace, to je viac ako 12 týždňov. A keď mám program, kde s inými ženami dokážem za 12 týždňov stihnúť to, čo si naplánovali na 12 mesiacov, tak vy to za 4 mesiace tiež stihnete. Prajem vám týmto krásny štart do nového týždňa a hlavne nech je úspešný.